Dámy a páni, vážení diváci televízie TA3, kampaň k prezidentským voľbám je v plnom prúde, rovnako ako naše diskusie a debaty s prezidentskými kandidátmi. Kandidátov je 11, ale prezidentom sa môže stať len jeden z nich. V dnešnej téme dňa vám ponúkneme rozhovor s kandidátom Patrikom Dubovským. Dámy a páni, vítajte pri ďalšej diskusii k prezidentským voľbám 2024. Kandidáta na prezidenta si teraz predstavíme v krátkom stručnom životopise. Patrik Dubovský sa narodil 11.4.1965 v Bratislave, vyštudoval archívnictvo na Univerzite Komenského. No a politickú kariéru začal v 90. rokoch v Demokratickej strane. Pracoval ako odborný archivár v štátnom okresnom archive Trnava a aj na katedre dejín Trnavskej univerzity. V rokoch 2000 až 2003 pracoval na úrade vlády v sekcii pre ľudské práva a menšiny v ústave Pamäti národa. Pôsobí ako vedecký pracovník od roku 2004. Kandidoval neúspešne do parlamentu za stranu Za ľudí. Pán Dubovský, vítajte v televízii TA3. Ďakujem pekne za pozvanie. Každý z našich kandidátov najprv dostane takú kľúčovú základnú otázku. Prečo kandidujete? Kandidujem preto, lebo na tom pravom alebo kresťansko-konzervatívnom spektre, respektíve jeho časti, zrazu odišli kandidáti, ktorí boli avizovaní, tak sme si povedali medzi sebou v strane za ľudí, že by sme teda skúsili postaviť kandidáta. Prišlo to na mňa, tak som sa teda toho ujal. A teda odvtedy sa snažíme proste predstaviť práve našim budúcim voličom moju osobu, aby jednak sa aj trošku rozbehla diskusia o konzervatívnej kresťanskej politike, jednak teda aby sme ľudí dostali, ako sa hovorí, k volebným urnám, aby teda volili aj v prvom, aj v druhom kole. No, samozrejme, tá motivácia je jasná, tých konzervatívnejších kandidátov je tam predsa len ano. väčší počet, ale spomínali ste stranu za ľudí. Tu založil predchádzajúci prezident Andrej Kiska, to znamená, ona má svoj, alebo svoju takúto minulosť. Chcete nadviazať na jeho politickú aktivitu, jeho politickú činnosť? No v podstate nie, je to už dávna história. Pán prezident Kiska odišiel z politického života, strana teda existuje ďalej vo svojich teda parametroch, aké má, ale ja si myslím, že to je o istej kvalite. Takže sú to noví ľudia. Ja sa hlásim teda do tejto skupiny týchto ľudí, ktorí by chceli teraz nadviazať čiastočne či na ten program aj na tie hodnoty, ktoré strana má. Takže áno, pán prezident ju založil, ale je už súkromnou osobou a my pokračujeme ďalej. No ale bol aj prezidentom, to znamená, ak kandidujete na funkciu prezidenta, tak vašim možno potenciálnym predchodcom on však nedopadol v tej vysokej politike veľmi dobre, jeho výsledky v prezidentskom úrade boli pomerne rozpačité, prišiel miliónový pozemok v súdnom spore a na krku má nepravoplatné odsudenie za daňové podvody. To mnoho ľudí odradilo jednoducho od vstupu uh -huh. do politiky. No ak môžem dopadnúť takto, prečo by som tam vôbec chodil? Vás to neodrádza? V podstate nie, lebo treba tam rozlišovať, že tie niektoré kauzy, ktoré teda ste spomínali prežil ako súkromná osoba. Áno, bolo to aj v prezidentskej kampani, ale ešte nie sú teda na konci a platí tam prezumcia neviny. Ale ja si ho teda vážim ako prezidenta, vo funkcii prezidenta e, Andreja Kisku, ktorý dokázal byť teda podľa mňa dôstojným. Prezidentom napríklad v tom, ako odolával Robertovi Ficovi alebo aj teda v medzinárodnom meradle. Mm -hmm. Aj keď som teda ale hovoril, že niektoré tie jeho výsledky boli pomerne rozpačité, keď si spomenie napríklad ten súboj o ústavný súd, o menovanie jednotlivých sudcov a tak ďalej. To sa ťahalo pomerne, pomerne dlhý čas. Mohli sme to, môžeme to sledovať. Áno. Zviditeľnili ste sa však najmä podaním trestného oznámenia na podpredsedu Národnej rady Ľuboša Blahu za portrét Guevaru. Uh -huh. Poďme sa na to pozrieť vo videu. Určite si to pamätajú aj naši diváci, pretože ten záber sa naozaj stal pomerne virálnym. Ak teda tam figuruje Čegevara, ak to malo niekomu prekážať, vidíme to na záberoch za vami. Uh, treba si naozaj pripomenúť, že Alberto Korda, ktorý je autorom tej fotografie, uh -huh. tak uh, ak by za každú jej kópiu dostal čo i len jeden dolár, tak je miliardár, pretože naozaj tých kópií tejto fotografie uh, je uh, veľmi veľmi veľa. Prečo vás podnetila ku konaniu práve podobízaň Čegovaru v kancelári predsedu Národnej rady? No, ak by som tohto pána, ktorého som doteraz nepoznal, stretol, tak by som ho poprosil, aby možno časť tých peňazí venoval teda uh, vtedy zbedačenému. No, on nedostal nič, pretože on je kubánec Ale... a on je nedostal medzinárodné hey, hey. zmluvy o ochrane autorských práv. Takže... Hovorím, a ja hovorím aj tak fiktívne, že by som ho teda poprosil, aby tie peniažky vedoval zboženému kubanskému ľudu, ktorý pod Kastrom a práve aj teda Ernestom Guevarom trpel. Ale teda mňa tam by som povedal nahnevalo a spojili sa tam viaceré veci. Jednak teda, že ako historik v podstate už teda poznáme dostatočne vedecky spracovaný príbeh Ernesta Guevaru. Prepačte. No, to tvrdí aj Luboš Blá, on dokonca o ňom napísal knihu. Áno. Dobre, že som si upil, lebo ste ma, ste ma inšpirovali. Ale teda niektoré knihy sú objektívnejšie, niektoré menej. Napríklad Čierna kniha komunizmu, ktorá je svetové uznávaná. A teda história komunistických zločinov hovorí o ňom práve v tom duchu, ako som to aj ja pochopil. potom tam boli aj teda ďalšie také príbuzné veci. Hovorí sa mi to nepríjemne, ale to bolo to urážanie prezidentky Čaputovej, ktoré on určite do tej konotácie vložil. A potom aj toto trošku to neúctivé chovanie sa k symbolu Európskej únie, ktorej sme členom a z ktorej čerpame naozaj veľmi veľa výhod, takže som teda podal trestné oznámenie. Podľa mňa to nie je nič hrozné, veď je to teda úkon, ktorý je teda v demokracii bežný, uvidíme teda ako dopadne. Mhm. Tam, keby sme mali aj zákon o úražke prezidenta, teoreticky Aha. aj to prichádzalo do úvahy. Samozrejme aj čo sa týka Zuzany Čaputovej, tam tá celá jeho akcia mala nejaký dopad a nejakú odozvu. Máte informácie, ako sa táto kauza vyvíja na policii? A mám poslednú informáciu už trošku staršieho dátumu o tom, teda, že začalo trestné stíhanie, že teda, ak teda nebudem prez, prezrádzať, je to kvalifikované teda ako prečin a teda uvidíme, ako policia hm. bude reagovať. Ja sa chcem najbližších dňoch na to opýtať, pretože už myslím, že tam uplynula nejaká tá zákonná lehota, kedy by som mal byť informovaný. A to trestné podanie z na, na propagáciu režimov, ktoré sú áno, proti áno. ľudským áno. právom a tak ďalej? Áno, áno, paragraf, myslím, že teraz 422 trestného zákona, propagácia hnutí, ktoré smerujú k potlačaniu ľudských práv a slobod. No, tak uvidíme, ono zase na viditeľne nie, to asi bolo pomerne pre vás výhodné, aj keď no, ten výsledok vieme napríklad, ako to dopadlo v predchádzajúcich kauzách, keď tam bola nejaká červená hviezda s kladiv kladivom a kosákom a tak ďalej, že to policia zamietla. Uh -huh. Vy by ste si koho portrét dali do kancelárie? Tak dal by som si možno niekoho, kto sa naozaj zaslúžil o ľudské práva, pomoc a podobné takéto oblasti. Napríklad, keď som pracoval na tom úrade vlády, ktorý ste spomínali, tak som mal vo svojej pracovni obraz Matky Terezy ako teda naozaj teda známej charitatívnej teda osobnosti, ale zároveň teda aj držiteľky Nobelovej ceny za mier, alebo napríklad Andrea Sacharova. Uh -huh. o, a zo slovenských politikov, a zo slovenským. Dobre, nie politikov, ak teda a nechceme to zúžovať do množiny, kde sa vybrave veľmi ťažko. Rozumiem, myslel som aj teda na niekoho teda z Slovenska alebo do slovenského prostredia, myslím, že by to mohol byť Anton Bernolák, toho mám veľmi rád. Uh -huh. Uh, poďme teda uh, aj k tým historickým osobnostiam. Vy ste historik, uh, poznáte tú históriu uh, najmä, čo sa týka československých dejín, veľmi dobre. Myslím, že ste tam mali aj špecializáciu, čo sa týka československých no, dejín. dá sa to No, napríklad uh, takou kompetenciou prezidenta je udeľovanie štátnych vyznamenaní. Uh -huh. Videli sme isté vajatanie pani prezidentky Čaputovej pri vyznamenávaní uh, členov Bielej légie. Ako ste to vnímali ako vy ako historik? Áno, dotklo sa nás to aj na ústave pamäti národa, dokonca ja som aj k tomu taký krátky článok, alebo nazvime to teda taký, takú mini analýzu, písal, ktorá bola aj uverejnená, dá sa vyhľadať. Je to veľmi zložitý problém a je to v podstate zložený. V našich dejinách totiž máme veľmi veľa zložených problémov aj osobností, ktoré za svojho života prežili rôzne kritické obdobia, či už nacizmu, slovenského štátu, komunizmu a tak ďalej. A práve títo traja mladíci, bohužiaľ, ktorí boli popravení a nemali byť popravení, podľa môjho názoru, prechádzali práve období slovenského štátu, čiže aj teda ľudackého režimu, potom boli prenasledovaní komunistickou stranou, medzi tým sa snažili teda ešte stále ten komunizmus nejakým spôsobom atakovať, erodovať a teda boli za to popravení. Takže v tomto prípade sa stala chyba v tom, že spojili v týchto osobach práve viacej oblasti, jedna z druhou si odporovali, takže to bol trošku omyl protokolu a ja by som takto teda neriešil to vyznamenávanie, ale by som oddelil tie oblasti, to znamená, že tí, tí traja mladíci mali byť ocenení práve za odpor voči komunizmu. Mm -hmm. A dá sa to vôbec pri takýchto osobnostiach, lebo na Slovensku sa veľmi ťažko hľadá taký mm -hmm. nejaký vzor, za ktorým sme áno, sa všetci postavili, keď som sa raz rozprával so žiakmi mm -hmm. strednej školy, ešte aj na Štefanikami, povedali, že v Paríži teda chodil niekam, kde nemal a že teda to nie je úplne dokonalé, no tak ani Milan Rastislav Štefánik nemôže byť takým tým vzorom. No tak všetci sme ľudia, ľudia omilní a nedokonalí, ale naozaj je to problém, pretože naozaj v niektorých osobnostiach, napríklad v Dubčekovi, obdobie 50. rokov a zase to obdobie socializmu s ľudskou tvárou, Dominikovi Tatarkovi, komunistický novinár a zase potom teda podpísal Chartu 77. Ja by som tam rozlišoval a naozaj išiel iba potom, že teda keď niekoho odmeniť naozaj na základe odborných faktov pre túto danú vec a spomenieme, že mal aj takéto svoje šrámiky alebo temné oblasti, pretože je to ľudské, bohužiaľ teda sme omylní a teda vtedy by som to prijal ako také vysvetlenie a objasnenie celej tej situácie, ale keď niekomu napríklad vadí nejaká časť životopisu, tak by, to, by, tú odmenu alebo to vyznamenanie nemal dostať. To sa stalo napríklad za prezidenta Gašparoviča, kedy odmenil nejakého muža za jeho účasť v Slovenskom národnom povstane On zároveň potom po 48 bol šéfom brigády pohraničnej stráže, ktorá zabíjala ľudí tu za Bratislavo, takže to bol veľký fopa. Mm -hmm. No, máme tu naozaj, čo sa týka histórie, mnoho kontroverzne vnímaných mm -hmm. osobností, mohli by sme pokračovať ďalej ano, a ďalej. A, ale nebudeme, pretože chceme sa rozprávať o vás a o vašej kandidatúre. Ak by ste teda sa stali prezidentom Slovenskej republiky s tým vašim všetkým pozadím, vedomostiami, ktoré máte z našej histórie, koho by ste navrli na ocenenie vy? Je tam ešte niekto, kto by si zaslúžil pozornosť a nedostali ju. Pri tejto otázke by som naozaj musel poznať, že kto už to vyznamenanie dostal alebo nedostal, ale ja si myslím, že treba odmeniť ešte stále napríklad politických väzňov komunistického režimu, aj tí, čo zápasili alebo boli napríklad popravení, takisto ľudí, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní, či už to boli generáli Golian, Viest, ale aj jednoduchí muži, vojaci, ktorí bojovali teda proti ľudackému režimu a proti teda nemeckej armáde. Ale zároveň by som aj, aj napríklad odmenil ľudí z jednoduchého života, učiteľov, zdravotníkov, opatrovateľov, postihnutých detí alebo napríklad záchrancov ľudských životov. Takže išiel by som do takýchto oblastí, kde nie, niekto spravil naozaj nejaký veľký humanitný čin. Uh -huh. Kresťanská únia, ktorá tiež podporuje vašu kandidatúru, je značne konzervatívna, poďme uh -huh. teraz do politi politickej ano. roviny. Zdieľate ich postoje, čo sa týka interrupcií, sobášov ľudí rovnakého pohlavia, agendy LGBTI uh -huh. komunity, ktorú oni odmietajú? Hey, hey. Uh, áno, som ich nominantom požiadal, som, je to teda legárna strana, ktorá mi poskytla teda svoje dva hlasy poslancov Národnej rade. Čo sa týka týchto tém, treba o nich hovoriť a ja aj o nich rád hovorím, pretože nerobme z nich tabu a otvorme túto diskusiu naozaj na všetkých úrovniach. Čo sa týka teda mm, potratov, respektíve teda umelého prerušenia tehotenstva. Tam som za to, aby sme mali také heslo, že baby first, že dieťa na prvom mieste. To znamená, že vytvoríme také podmienky tehotným teda ženám alebo mamičkám, aby do, dochovali to dieťa alebo donosili, aby sa o ňu spoločnosť postarala, či už to budú cirkvi alebo nejaké charitatívne organizácie, aby ona mala svoj komfort, aby teda to nie príliš ťažko znášala, aby mala prístup k tomu dieťaťu. To znamená, že pracujeme s tými matkami, vytvoríme im podmienky, ja neviem, finančné, bytové, sociálne, citové, aby sa to dieťaťko naozaj narodilo. To, Taký takým... to návrh, myslím, dával Anna Záborská. Áno, ale ja som s ním z toto, že nie, dokonca ani som o ňom nevedel, aj to teda moje, životné presvedčenie. Potrat, asi sa im nevyhneme, tie ženy mnohokrát sa správajú naozaj v istom, istom takom ťažkom rozpoložení, takže treba aj to chápať. No a čo sa týka teda Sobášov, ja by som to nenazýval Sobášom. Sobáš je podľa mňa historické, tradične teda zväzok muža a ženy, ale nazvime to teda nejakým iným spôsobom. Mne sa napríklad páči ten návrh, ktorý predniesol bývalý minister za KDH spravodlivosti Karas. To bolo relatívne dobré východiskové stanovisko. A teda tam bola ešte tá otázka teda tých LGBTI, mm -hmm našich teda, spoluobčanov. E, to je tiež veľmi citlivá otázka. S tými ľuďmi treba pracovať tak, alebo komunikovať, že sú to takí istí ľudia ako my. Majú tú istú ľudskú dôstojnosť. Dokonca sú práve v takomto postavení, kedy sú ostrakizovaní, alebo teda e, voči ním sa vedú rôzne kampane, nenávisť, dokonca strielame po nich. No to je šialené. Čiže v tomto by som najprv sa venoval proste tejto ľudskej stránke, odstrániť túto nenávisť alebo tento odpor voči ním, alebo proste toto ostrakizovanie. Prijali ich normálne taký, akí sú, veď nikto ne môže za to, ako sa narodil, ako sa vyvíja, môže sa to stať takisto našim deťom a čo potom budeme oportunisti pokryci, alebo ich vyženieme z domu. Takže veľmi ľudsky a slušne, intimne. Ale zároveň si myslím, že tieto otázky sú skôr intimné, spoločenské ako politické. Robí sa z toho trošku zbytočne politikum. Skúsme to najprv vyriešiť na takej ľudskej vzťahovej rovine a potom už keď naozaj budeme sa navzájom príjmať, môžeme hovoriť o nejakom formálno-právnom ukotvení. A v tomto mi je vzorom napríklad pápež František, ktorý sa nebojí ísť do ale udržiava si práve tú svoju noblesu toho duchovného vodcu, ktorý hovorí v prvom rade teda o láske, porozumení a príjmaní. Tam je tiež ale pomerne rozpačito vnímané ano. toho jeho odporúčania, teda žehnať takýmto párom a zároveň to nenazývať tak, ako to oni chcú. Konec koncov, keď ste spomínali aj bývalého ministra Karasa, ten tiež dal návrh, ale samotná tá komunita, ktorej sa mal týkať, týka nesúhlasila, Súhlasím. nebola s tým spokojná. Oni chcú naozaj rovnoprávne postavenie. Tak ako máme v ústave zakotvené právo na manželstvo medzi mužom a ženou, ano. tak niečo podobné. Takisto mimochodom, apropo ústava, vo Francúzsku s ústavným zákonom schválili právo na interrupciu. To som, to som zachytil. Považujem to trošku za nešťastné. Príliš je to teda formalizované právne. Znova by som išiel najprv do celospoločenskej diskusie a prijatie nejakého takého zmierlivého konsenzu. Mm -hmm. No, samozrejme, sú to, sú to pomerne náročné a ťažké etické témy, ale aspoň teda môžeme považovať vaše nastavenie za konzervatívne, za také, ktoré by nešlo za hranice toho, čo dnes povedzme máme v tej ústave napísané. Ja som taký umiernený konzervatívec, naozaj príjmam iné názory, rád počúvam, rád diskutujem, ale zase z istej tej historickej tradície tu máme tu osvečené niektoré hodnoty, ktoré je veľmi ťažko meniť, ak teda naozaj sa neosvečia istým spôsobom. Nemali by sme ich nahrázať nejakými umelými konštruktami, ale teraz naozaj sa nechcem nikoho dotknúť, ale ak prichádzame s nejakou novotou, ktorá možno vychádza z našej skúsenosti alebo z nejakého, nejakého vývoja alebo, alebo, nejakého kreacionizmu alebo niečoho podobného, tak skúmajme to Dobu. Ak teda zistíme, že to teda naozaj je dobrá vec, tak ona sa ujme sama. No, no, keby to bolo na našom rozhodovaní, tak by sme mohli urobiť nejakú širšiu diskusiu, rozhodnúť sa teda, ktorou cestou, len toto už je medzinárodná záležitosť, ano. my máme medzinárodné záväzky, sme súčasťou ano. nadnárodných, medzinárodných štruktúr, najväčšej samozrejme Európskej únie a tam práve tieto témy sú pomerne liberálne. Mhm. Uh, Očakáva sa, že po voľbách do Európskeho parlamentu sa zmení situácia aj v samotnom Európskom parlamente, uh -huh. že práve konzervatívnejšie sily, tí, ktorí rozmýšľajú takým spôsobom, uh -huh. by mali byť početnejší, početnejšie zastúpení v Európskom uh -huh. parlamente. Je to aj vaša ambícia? Budete spolu so stranou za ľudí kandidovať uh -huh. ako, ako na post poslanca Európskeho parlamentu? V podstate je to v pláne. Sa to musí ešte nejako formálne zhodnotiť, Ale bol to aj môj plán, aby by som teda nevyznel, že si robím kampaň už na veci, ktoré ešte neprichádzajú. Z hodou okolností sa tieto dva termíny spojili, takže nedá sa tomu vyhnúť. Ja som to veľmi skoro avizoval, aby teda aj prípadní partnery o tom vedeli. Áno, ten parlament sa asi zmení, ale chcem povedať, že nie všetci konzervatívci, ktorí si to o sebe myslia, aj konzervatívci sú. Prídu tam mnohí nacionalisti, prídu tam mnohí šovinisti, prídu tam ľudia, ktorí sa iba za konzervativizmus skrývajú. A pritom konzervativizmus je pekná ideológia alebo smer, ktorá je podľa mňa aj tolerantná. Naozaj konzervatív Tý vec uh, udržuje hodnoty a medzi hodnoty patrí aj tolerancia, aj solidarita, aj ľudská dôstojnosť. A všetci ľudia máme rovnako ľudskú dôstojnosť, tak by sme sa mali navzájom rešpektovať. A ja teda dúfam, teda, že to aj v Európskom parlamente, parlamente zostane. Uh -huh. A vy, byť, vy by ste potom v tom Európskom parlamente chceli robiť akú politiku? Alebo čo konkrétne by, no, čo by ste sa chceli tak, zasadzovať? Tak som ešte <coughs> pardon, ďaleko nerozmýšľal, ale predpokladám, že by som išiel tým smerom, ktorý aj Ján Pavol II ako teda filozof a teológ naznačila to je personalizmus. To znamená naozaj ľudská dôstojnosť, jedinečnosť človeka, vysoká hodnota každého jedinca, žiadne rozlišovanie medzi rasami, farbami, náboženstvami, ale naozaj hľadať to čo nás pája, je to také kliše, ale asi sa tomu nevyhneme a teda pokúšať sa úprimne hovoriť o problémoch a skúšať ich spoločne riešiť, pretože ich máme v Európe veľa. Už len konflikt na Ukrajine, jedna, jedna obrovská katastrofa respektíve teda ruská agresia na na Ukrajine a to teda musí Európa rýchlo zvládnuť. No, keď ste už spomenuli túto tému, ona naozaj uh, vlastne ovplyvňuje všetky ostatné témy súčasnosti. Ak sa o niečom rozpráva, vždy to tam má aj ten podton, alebo faktor uh, konfliktu na Ukrajine a tej agresívnej vojny, ktorá, ktorú vedie Ruská federácia voči Ukrajine. Najnovšie sa to dotklo takýmto spôsobom aj slovensko-českých vzťahov. Česká vláda ukončila po stretnutí Blanar-Laurov konzultácii so slovenskou vládou, ako tento krok vlády Petra Fialu vnímate? Celú tú situáciu vnímam, bohužiaľ, s takým istým smutkom a nešťastím. Do istej miery rozumiem reakcii Českej strany, ktorá sa stavia veľmi jasne na podporu Ukrajiny, dodávky zbraní, celý ten manažment a Slovensko tak vajata, respektíve už teraz za tejto vlády sa dokonca to kývadlo presúva na tú horšiu stranu, podľa môjho názoru. Takže ja chápem, že v medzinárodnej diplomácii a vzťahoch sa robia aj takéto kroky, takéto gesta, nemôžeme sa tomu čudovať. Ja si myslím, že by sme mali tú našu zahraničnú politiku robiť opatrnejšie, respektíve teda nedať sa vťahovať Ruskou, by som povedal, veľmi dobrou FSB alebo KGB školou do rôznych fotografovaní a rokovaní, ktoré ničomu nevedú a hlavne sa nefotiť podľa mňa s vojnovými zločincami. No, tu len na to má iný názor súčasná vládna koalícia, ktorí hovoria ano. teda, že chcú robiť suverénnu politiku, politiku, ktorá ano. hľadí na všetky svetové strany. Po takomto vyhlásení Českej vlády v pozícii prezidenta oslovili by ste Petra Pavla, snažili by ste sa nejak tie ano. vzťahy predsa len udržať na istej Určite. úrovni. Určite by som ho oslovil, nebal by som sa aj vycestovať, respektíve pozvať ho na Slovensko. A naozaj úprimne, nie robiť z toho nejaké politické kliše a házať vinu na iného, pretože naozaj tie zahraničné politiky Slovenska a Česka sa teraz veľmi líšia a ja teda tomu rozumiem. Asi by som sa možno správal podobne, ale zároveň teda netreba zabuchnúť dvere za sebou a práve ten prezident by mohol byť tou osobnosťou, ktorá teda istým spôsobom to svetlo vnáša do toho problému nejaký pokoj, navrhuje rokovania a teda odstraňovania týchto možno niekedy hektických alebo za hektickej situácie urobených krokov. Máme tu už jedného kandidáta na prezidenta, ktorý chce byť oponentom, ktorý chce byť tým, uh -huh. tým, tou váhou na druhej strane váh oproti koalícii, vyvažovať A tú ich politiku. Je to aj vaša ambícia? V podstate nie je stále, by mal prezident niečo vyvažovať. On by mal byť suverenou osobnosťou alebo osobou z ústavy, teda tou, ktorá má garantovať ústavný systém. Čiže mal by byť v prvom rade rešpektovanou osobnosťou, mal by mať naozaj nejakú prirodzenú autoritu. To znamená, že naozaj človek skúsený, vzdelaný, morálny, rozhodný, ten, ktorý dokáže teda s tou svojou istou morálnou, ale aj teda odbornou autoritou vlastne prímeť tie strany, aby sa zamysleli nad jeho návrhmi, aby ho rešpektovali. A teda tým pádom nemusí byť len v nejakom zápase alebo vyvažovaní, ale môže byť takým nezávislým hráčom, tým hradom, ktorý teda má, povedzme, to posledné slovo. No ale aj najvyšším veliteľom našich rozbrojených síl, ktorý teda musí v jednom momente povedať tak tak, alebo tak, táto uh -huh. strana, alebo táto strana, Isté. nemôžeme zostať bokom, pretože nás to zomelie. Boli by ste schopní aj takýchto rázných rozhodnutí, veľa sa hovorí, spomínali sme Emanuela Macrona a uh -huh. jeho slova. Nenazývame to zatiaľ iniciatívou. Ano? o tom, že by mohli ísť európsky vojaci na Ukrajinu. Fú, toto je veľmi ťažká téma. Áno, ja som vojak inak armády, takže viem si toto predstaviť. E, isté, že hlavný veliteľ vojs v spolupráci s ministrom obrany a teda e, generálnym štábom by mali byť rozhodnými elementami napríklad pri kreovaní e, povedzme obranej politiky Slovenskej republiky, udržanie integrity, dobre vyzbrojené armády, e, e, jasné miesto Slovenska v Severoatlantickej obranej aliancii. Ale zároveň, čo sa týka e, vyslania vojsk, mimo teda teritória krajín na to to je podľa mňa veľká otázka osobne by som bol proti ak by teda niektorý z občanov chcel individuálne by som to veľmi, veľmi jasne ale teda vážne posudzoval ale teda tu už sa nemôžeme hrať na slovička ak teda našim susedom ukrajincom proste ako sa hovorí, horí doma, zomierajú ľudia, tak treba im pomôcť aj vojensky, neotáľať. A tam je to taká obrovská sofína voľba posielať zbranie, ktoré zabíjajú ľudí. Mňa až srdce boli, keď toto musím povedať, ale na druhej strane nemôžeme byť naivní, takže som za vojenskú pomoc Ukrajine. No, to sme nemali vo vašom životopise, že ste vojak. Myslíte, že ste absolvovali zákonnú službu? Alebo ste tam ale ja som bol aj bola v Československej ľudovej armáde, som poručík Československej ľudovej armády, prosím. To znamená, keď príde na to, tak rukujete. Uh, už nie, už mám svoj vek, ale mám jednu zlatú hviezdičku. No, tak niektorých, ktorých to obdobie zasiahlo už po Nežnej revolúcii, tak Aha. samozrejme už nemali takúto vojenskú službu. Týka sa to aj napríklad mňa. To znamená... Keď sme porovnávali slovenskú a českú politiku, spomínali sme Petra Pavla, českého prezidenta. Ten má absolútne jednoznačné postoje uh -huh. ku, kon ku konfliktu na Ukrajine. Vychádzajú z premisy, že pokiaľ by sa teraz začalo rokovať o nejakom miery alebo prímery, a. tak v podstate Ukrajina stráca ekonomický zmysel, pretože bez prístupu k Čiernemu moru alebo bez možnosť vôbec vyvážať cez Čierne, Čierne more ešte stále majú odesu a zároveň bez tých ano. surovinových ložisk, ktoré sú v Dombase, ano. v Luhansku, jednoducho ekonomicky nerentabilná celá tá krajina. To je jeden, jedno stanovisko, druhé stanovisko áno, ale súvisí s tým, že o rok asi budeme mať naozaj len viac mŕtvych a, a hmm. veľký pokrok sa tam asi v tej vojne dosiahnuť nedá, plus teda ráta treba naozaj s tým, že Rusi majú momentálne iniciatívu. Vy by ste prišli s podobne jasnými stanoviskami ako Petr Pavel? Petra Pavla chápem, pretože on bol členom vojenskej pozorovateľskej misí na Balkáne. Keď ja som tam bol ako civilný pozorovateľ v 90. rokoch, tak si viem predstaviť a, teda vnímanie človeka, ktorý bol v postkonfliktnom prostredí, kde boli masové hroby, kde boli vdovy, kde boli zničené mesta. Videl to na vlastné oči, ja som to videl takisto. Čiže asi by som rovnako rozmýšľal, ale by som bol veľmi opatrný k tomu naozaj k záchrane, čo najväčšieho počtu ľudských životov. Ale zase by som e, skorej veľmi silno hrozil práve Putinovmu režimu, nie len teda ja, alebo ako prezident Slovensko, nie až také silná krajina, ale e, teda v týchto medzinárodných štruktúrach, ako je Severoatlantická aliancia, alebo, alebo podobne, by som mu pohrozil, že... V, čase, teda, keď používajú takéto hrozné prostriedky na Ukrajine, by mal naozaj do krátkeho času opustiť územie, teda ruská armáda Ukrajiny, pretože by mala potom západná Európa v spoločnosti alebo spolupracov s Spojenými štátmi použiť ešte silnejšie zbranie na porážku ruskej armády na Ukrajine, aby takto ten konflikt skončil. No, zatiaľ to nevyzerá na nejakú veľkú ochotu ano. ísť na takýchto riešení. Unikli nejaké rozhovory ano. nemeckých generálov o tom, že by raketami ano. Taurus bolo možné zničiť Krímsky most, ale zrejme potom, ako unikli, sa samozrejme takáto akcia, aktivita uskutočňovať nebude. Plus jeden Jeden šéf vlády za druhým, jeden minister obrany za druhým hovoria, že riešenia nejakého aktívneho zapojenia sa do konfliktu na Ukrajine nie sú pre nich realistické. Viete čo, to je všetko v poriadku, naozaj teraz tá ruská armáda prebrala, ako ste povedali, iniciatívu, ale proste je tu jeden veľký demokratický svet reprezentovaný západnou Európou, istou latinskou civilizáciou, jej hovoríme, spojenými štátmi a ďalšími spojencami vo svete. Nemôžeme si dovoliť, prezident Zelenský to naozaj e, zaujímavo povedal, že chceme, aby zvíťazili iránske šahidy a ruské nejaké alebo severokorejské proste nejaké, nejaké hlúpe, hlúpe, bomby. Takže podľa mňa treba zvýšiť tlak na Ruskú federáciu, na Putinov režim aj sankciami. Mne sa napríklad, nie že páči, ale som zvedavý, keď napríklad prezident Trump by zvýťazil, čo to znamená, že by zo 24 hodín urobil poriadok. Áno, je to istá symbolika, ale, ale ja si myslím, že, že zbraňová sila západnej Európy a Spojených štátov, a teraz nehovorím o NATO, naozaj vážne, je tak silná. Veď si spomíname na vyhlásenie šéfa generálnych štábov, ak to dobre hovorí Spojených štátov amerických generála Wesleyho, ktorý povedal teda, že ak by Ruská federácia chcela použiť zbranie, tak americká armáda do troch dní zničí Ruskú armádu. To proste až zimom riavky naskakujú, ale proste to povedal, dá sa to dohľadať. Takže ja si myslím, že by sme mali Putinovmu režimu pohroziť veľkou silou, aby s týmto skončil, aby proste sa vypratal z Ukrajiny. V tejto súvislosti sa objavujú takmer denne otázky o tom, či by sme mali zostať s pevnou súčasťou Európskej únie, Severoatlantickej aliancie. Aké sú vaše postoje v podstate máme, máme, zostať členmi týchto zoskupení, len malo by prísť, čo sa týka Európskej únie, k určitej takej vnútornej reforme. Ja som teda za to, aj keby som sa teda, daj Bože, dostal do toho Európskeho parlamentu, by som teda istým spôsobom prednášal také návrhy na takú vnútornú reformu, ktorá by mala byť v prvom rade istým spôsobom, nejakým spôsobom takto to nazvime, že duchovná. Vráti sa k istým kresťanským, kultúrnym koreňom Európy, ktoré má z histórie, ja som historik, viem to dokladovať. Nie na náboženskom nejakom samozrejme základe, ale skôr na takom hodnotovom ako sme spomínali, česť, pravdovravnosť, spravodlivosť, solidarita a podobne. A potom teda môžeme budovať aj tú nadstavbu ekonomickú, sociálnu, finančnú, a bezpečnostnú, ale dokedy Európa si bude klásť nie príliš správne priority a bude zostávať teda na tej nereformovanej základni, kde teda chýba podľa mňa práve takýto hodnotový systém, ktorý som spomenul, tak bude takto do istej miery tápať. Áno, Ukrajina nás teraz veľmi zjednotila, a to nepotreba dlho. Takže Európa chce byť teda svetovým politickým hráčom, ale zároveň aj nejakou tou pevnosťou Európa, tých hodnot, demokracie, bezpečnosti, slobody, tak sa musí vnútorne reformovať a na to by sa malo naozaj posilniť zbraňovo, modernými zbraniami, sofistikovanými, vidíme, čo všetko už sa v tom priestore len Ukrajiny používa. Takže aby sme boli naozaj konkurencieschopní k tým darebáckým režimom, ako je Rusko, Bielorusko, Severná Kórea, ja neviem, Azerbajdžan, Irán a podobne. Naozaj musíme ich e, zastrašiť tak, aby nerobili neporiadok vo svete. Uvidíme, naozaj tým kľúčovým momentom asi bude voľba amerického prezidenta, kto sa ním stane. Podľa toho sa asi budú ďalej potom uberať dejiny aj na európskom kontinente, čo, čo? najmä na Ukrajine, pravdepodobne aj na Blízkom východe. Pán Dubovský, veľmi pekne vám ďakujem za ďakujem rozhovor. Budem sa tešiť, keď budete opäť našim hostom. Ďakujem vám pekne za pozvanie. Dobrý večer, pán. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas pri ďalšom vydaní relácie Téma dňa venovanému prezidentským voľbám 2024. Pokračovať budeme na budúci týždeň ďalšími štyrmi kandidátmi. Sledujte nás aj ďalej.